Čo si predstavíte pod slovom vojna? Strach? Bolesť? Smútok? My si predstavíme spomienky našich blízkych. Mala som vtedy 7 rokov, keď bola vojna. Chodila som do 1. triedy a keď sme boli na vyučovaní, zatrúbila siréna a už nás pani učiteľka posielala všetkých domov, aby sme boli u rodičov. Môj otec ako mladý vojak bol narukovaný v Banskej Bystrici a v čase vypuknutia národného povstania utiekli aj druhými vojakmi do Hôr. Bojovali okolo Banskej Bystrice, okolo Zvolena a jeden raz, keď už povstanie bolo v plnom prúde, ich jeden zradca prezradil a všetkých zajali Nemci. Hnali ich cez Banskú Bystricu a vojaci videli, ako ich velitelia si podávali ruky s nemeckými vojakmi, ako sa smiali a oni pochodovali Banskou Bystricou s rukami za hlavou a hlavu dole padali im slzy. Rodičia, aj starí rodičia, išli sme bývať na Vinohrady k jedným známym, lebo sme sa báli v blízkosti mosta ostať, lebo most ostreľovali. Kde sú teraz zahrádky, pri Váhu, tam spadla bomba a pritom zahynuli jeden chlapec, Palkonovák, to si pamätám. Potom ich všetkých nahnali do kasárny, a keď tam mali už asi 200 vojakov, tak ich hnali cez Poľsko peši až do Nemecka. Po ceste, kto nevládal, každého zastrelili. Došli až do nemeckej Gery, kde bol tábor, a tam sa všetci museli vyzliecť a dostali šaty väzenské, a ležali len na pričňách, jesť nedostávali a ten, kto fajčil, každý deň dostal jednu cigaretu. Po ceste išlo veľmi veľa ľudí. V tom čase ja som nevedela, čo sú to akí, kto to je, čo to je. Až s odstupom času, keď už som bola dospelejšia, som sa dozvedela, že to boli Židia a išli do Seredy, kde bol židovský tábor. A keď sa vrátil domov, tak už babke mame jeho dali vedieť, že Gusty sa ti vráca z frontu. A babka ho stretla na moste a nepoznala ho. Sa jej pýtal, kam idete? Syn sa mi z fronty vraca, idem si pre neho. A táto hovorí, mama, to som ja. Strašne vychúnutý, na žalúdek nezdravý, došol domov. Tu ho potom liečili. A vlastne celý život už nepribral a celý život spomínal, že čo tam zažil, ako tam bolo, že tí Nemci nemali zľutovania. To bolo strašné, úplne, to bolo pod úroveň človeka, aby sa takéto vláčo robilo. Mučili tam ľudí, strieľali tam ľudí a ten táto všetko tu videl. Tu mám takú fotečku, že jak vypadám. Potom už po vojne mal kamarátov, čo sa spojili spolu a vytlačili
čo boli knihtlačiari, veľkú knihu, kde bola opísaná druhá svetová vojna, aj v obradoch bola od frontových dopisovateľov a jednu z tých kníh dostal aj môj tato od tých kamarátov. Čo si predstavíte pod slovom vojna? Tak pod slovom vojna si decka predstavuje veľmi nepríjemnú vec a každá vojna, to je jedno, kto ju vyvolal, kto za to stojí, väčšinou sú to politici a najvyšší predstaviteľa štátov, tak je zlá a najviac na to doplácajú obyčajní ľudia. Deti, ženy, muži, vojaci, civilné obyvateľstvo, všetci. Pod slovom vojna si predstavujem zlo, hlad, zabíja len ľudí. Deti trpia, dospelí, takisto vojaci, prísun potravín, ťažký, zima, potom keď stratia príbytky mnohí. Vojna je to, kde sú vojaci a je tam vražda. Vojna bola zlá. Brala všetko, čo bolo ľuďom milé. Pomaly od základov ničila životy nevinných ľudí, kradla im spánok. Všetky hrôzy čas skryl. Zmenil na spomienky, no v mysliach ľudí stále pretrvávajú.